Teraz si prejdeme základy korčulovania s tým, že my sa snažíme deti učiť systematicky od najjednoduchších vecí po zložité alebo po zložitejšie a v podstate formou nácviku. Potom zdokonalujeme a automatizácia nastáva tým, že v podstate tie deti zopakujú strašne veľakrát a trvá to dlhé roky, ale funguje to. Môžeme začať teraz vlastne bez hokejky, s tým, že malé deti, tí najmladší, tí najmenší, ktorí s hokejom ešte len začínajú, tak tých sa snažíme pomaličky naučiť na tom ľade udržať rovnováhu a naučiť ich chodiť po tom ľade. Takže to je základná vec. Oni tie deti potom, ako náhle dostanú trošku istoty do tých korčul, tak sa začnú klzať a to je nejaký počiatok toho sklzu. A ten sklz rozdeľujeme na niekoľko fází v tej výuke a začíname v podstate nejakým polovičným sklzom, kde je ťažisko na jednej nohe a odrážame sa druhou nohou tak ako na kolobežke. V tomto takisto sa snažíme nejakým spôsobom inovovať. Keď si zoberieme to, ako telo funguje, tak v zásade prídeme na to, že ak to dieťa sa odrazí smerom dozadu, alebo hráč akýkoľvek, tak vlastne telo sa naklopí dopredu. A tým pádom, že sa naklopí dopredu, tak celé telo aj hlava zase smeruje smerom k ľadu. Čo sa snažíme odstrániť tým, že sa snažíme deti učiť a ten sklz, aby sa odrážali smerom do strany. Tým pádom vlastne tá hlava môže byť stále hore a zase nikto nebude tomu hráčovi kričať, že daj hlavu hore, pretože ju tam má. Takže môžeme začať s jednou s tou prvou ukážkou. Dáme si ruky v bok a ťažisko bude na ľavej nohe a pravou nohou sa budeme odrážať. S tým, že vždycky sa snažíme nastupovať na ten sklz tesne pri tej nohe, ktorá je oporná. Odrazíme sa, spravíme maximálne tú nohu prepneme a potom vlastne tesne nad ľadom sa snažíme ju zase dať k tej nohe. Takže pri korčulovaní sa snažíme tú pozíciu nejakým spôsobom udržať tak, aby sme nešli do podrepu a zase hore, aby sme sa nehúpali. Hej? Takže zastabilizovať a tá noha, na ktorej je ťažisko, musí byť mierne pokrčená. Dostať deti do kolien na to, aby v podstate z tej pokrčenej nohy sme mohli dostať nejaký odraz, je veľmi zložité, každý je iný, veľmi individuálny a niekto automaticky do tých kolien ide a veľa detí korčuluje na vystretých nohách. Ale spočiatku tie deti netreba nejakým spôsobom úplne razantne prepínať, tak aby oni do toho podrepu išli, lebo to pre nich je v podstate neprirodzené. Ale postupne sa snažiť určitými cvikmi, ktoré si aj ukážeme, ich do tých kolien dostať, tak aby mali tú možnosť v podstate sa odraziť, lebo z vystretej nohy sa neodrazíme. Takže zase ako zastabilizovať v určitej polohe to koleno alebo tá noha by bola zohnutá a tá druhá sa v podstate odráža smerom do strany a vracia sa naspäť k tej prvej nohe. A potom v podstate to isté môžeme spraviť s hokejkou. Čiže keď sme začali bez hokejky a to isté spravíme s hokejkou, takže si ju chytíme do toho základného držania, tie laktie jemne pokrčíme a zase ideme. Obidve tie prvé cvičenia, čo sme robili v podstate, a potom už navádzajú k tomu, že začneme
deti učiť ten celý skos. Toto je samozrejme v tej jednej tréningovej jednotke, s tým, že ak sme si to na začiatku rozfázovali, tak teraz už sa dostávame do toho, že už pôjdeme klasicky celý ten skos. Ale je ideálne tie deti dostať do nejakého rytmu a naučiť ich na začiatku, aby si treba zrátali, že v podstate tú nožičku odrazí, raz, dva vráti, zase raz a dva vráti na tú základnú polohu. Takže môžeme začať a ideme vlastne raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Celý skos spočíva z toho odrazu a návratu tej nohy, hej? Čiže treba naozaj na začiatku dbať na to, aby išiel raz, vrátim, raz, vrátim, raz, vrátim, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Môžeme pokračovať už klasickým skozom a stále sa snažíme, aby tie deti išli pomaličky, aby nešli do sily, aby nešli do rýchlosti, lebo sa snažíme vlastne spraviť nejakú rutinu. To, aby oni opakovali a pomaličky to dostávali do tej hlavy a zautomatizovať ten pohyb tým, že idú pomalinky a precízne. Hej, čiže už potom, keď začneme, tak môžeme zase ísť raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Dôležité je hlavne to, aby vlastne oni mali maximálny odraz, aby išli do maxima, aby nenechávali tú nohu v podstate pokrčenú, lebo tým pádom si ten skos skracujú. A druhá dôležitá vec, alebo takisto dôležitá vec je zase ten návrat. A ten návrat tej nohy k tej nohe opornej musí byť čo najnižšie nad ľadom a v zásade čo najrýchlejšie. Pričom je dôležité, aby hráč sa snažil nerobiť oblúčiky doľava a doprava a za tými oblúkmi aj ísť, lebo my chceme ísť v podstate priamo dopredu. Takže ešte aj tú opornú nohu udržať v tom priamom smere je veľmi dôležité. A dosiahneme to tým, že vlastne tá noha, ktorá sa odráža, čo najrýchlejšie prejde naspäť.